Dobre, otvorme si Židom 4. kapitolu, list Židom 4. kapitolu a 16. verš. Aleluja. A Biblia tu hovorí: Pristupujme tedy s dôverou k trúnu milosti, abychom prijali milosrdenství a nalezli milosť ku pomoci v pravý čas. Počkajte, prečítam iný preklad. Tu je tá 21. Proto pristupujme k trúnu milosti se smelou dôverou. Áno, tak to máme aj v slovenčine. Pristupujme k trúnu milosti se smelou dôverou, aby sme našli milosť, když potrebujeme pomoc. Amen. Dobre? Takže vidíš, je dôležité, akým spôsobom človek pristupuje k Bohu, aby si dostal pomoc. Dobre? To znamená, akým spôsobom môžeš pristúpiť k Bohu? Máme tu, že ideálne je so smelou dôverou. Dobre? Ideálne je prísť k Bohu so smelou dôverou. A potom môžeš prísť ešte ako? Môžeš prísť s pocitom viny, napríklad. To je často medzi kresťanmi. Môžeš prísť s pocitom hanby. To bolo ako keď Adam zhrešil, tak sa potom skrýval, lebo sa hanbil. Že? Takže už si sa niekedy hanbil pred Bohom? Alebo cítil si sa viny pred Bohom? Vidíš. To bolo, ak si niečo spravil, tak to bolo adekvátne. Že si sa cítil viny a hanbil si sa, to je v poriadku. Ak si sa mal za čo, tak je to dobré, že sa hanbíš. Hej? Keď sa máš za čo a nehanbíš sa, tak to není úplne ideálne. Ale problém je, keď sa veriaci cítia zahanbení alebo viny, keď v skutočnosti nie sú viny. Vieš? Keď sú tak vyučení a vybudovaní. My napríklad na Slovensku máme, väčšina Slovákov sa hlasia ku katolíckej cirkvi. Ja som teda nikdy nebol katolíkom, ani moji rodičia. Moji starí rodičia áno, z jednej strany boli evanjelici a z maminej strany boli katolíci. A moji rodičia už nie a ani my sme tak neboli nikdy vychovávaní, takže nikdy som nemal nič spoločné s katolíckou cirkvou. Som v tej menšine Slovákov, lebo tam je nejakých 80%, ktorí sa k tomu hlasia. Ale všade okolo mňa to bolo a viem, že oni robia proste takú, takto si dajú ruku, palec a takto si búchajú, tak lepkajú a hovoria, že moja vina, moja preveľká vina. Hej, že tam je akoby človek nadstavený k tomu, tak nejako kultúrne v tom bežnom kresťanstve na Slovensku. Človek chápe Boha a svoj vzťah k Bohu tak, že mal by si sa cítiť taký vinný, že to je správne. To je oprávnené, lebo všetci sme hriešnici. Dobre, a tí, ktorí nie sú hriešnici, keď napríklad povieš, že ja nie som hriešnik, ja som Božie dieťa, tak sa na teba dívajú ako na blázna. Hej, ako to môžeš povedať, že ja nie som hriešnik? Lebo Boh mi všetko odpustil. Ako môžeš vedieť, že ti všetko odpustil? Lebo to mám čierne na bielom v Biblii napísané. To si nemôžeš tak pre seba vyložiť. Práve, že môžeme, to je viera. Amen? Dobre, ale väčšina ľudí to chápe tak, že pred Bohom, že Boh je príliš svätý a my sme pri najmenšom obyčajný, pri najhoršom hriešný a je správne, keď sa človek cíti taký vinný a zahambený. Amen. Ale Biblia hovorí, že keď pristupuješ k Bohu a aby ti to k niečomu bolo, tak hovorí, že proto pristúpe k trúnu milosti se smelou dôverou, abychom došli milosrdenství a našli milosť, když potrebujeme pomoc. To je čo? Co sa stalo? Niekto pustil vzduch. Proč? Je to fouka na hlavu. Ja si to každú sobotu strihám. Aby som bol pekný. Aby som nemal veniec takto, vieš? Takže. Dobre, takže so smelou dôverou. Povedz sám sebe, musím pristupovať k Bohu so smelou dôverou. Alebo potrebujem pristupovať k Bohu so smelou dôverou. Za prvé, k Bohu potrebuješ pristupovať a keď už k nemu prichádzaš, tak prichádzaj so smelou dôverou. A list Židom 11. kapitola 6. verš hovorí toto. Tí, ktorí prichádzajú k Bohu, musia veriť, že je a že tým, ktorí ho hľadajú, je odplatiteľom. Takže to je stále ten istý princíp. To je tá smelá dôvera. Dobre? Takže Ježiš, keď učil zástupy a keď Ježiš učil učeníkov, a potom po Ježišovi presne takisto to robil aj Peter, aj Ján, aj Pavol, aj Jakub. Dobre, vo všetkých tých listoch, ktoré nájdeme v písme, máme evanjelia, tam je to, čo učil Ježiš. Potom máme skutky apoštolov, to je, ako to prakticky fungovalo.
tým ľuďom, ktorí verili, tak robili skutočne zázraky, ktoré robil Ježiš. A naozaj bolo vyliatie Svätého Ducha, naozaj sa obracali ľudia všade, kde prišli apoštoli. Proste to fungovalo. Takže tam prakticky vidíme, že to, čo učil Ježiš, nie je nejaká mŕtva teológia, ale keď to budeme robiť, tak to bude fungovať. Dobre? A výsledkom toho boli zbory. A potom máme listy zborom. Niektoré písal apoštol Ján, niektoré písal apoštol Peter, niektoré písal apoštol Pavol a potom tam je ešte Jakub a Juda. Dobre, máme tam takéto listy a všetky tie listy a všetko to, čo učil Ježiš, tak všetko to smerovalo k jednej veci. Aby sme proste pochopili, že Boh je dobrý, že ak sme prijali Ježiša Krista, on sa stal našim otcom a všetko to môžeme zhrnúť, že učil v tom, aby sme my k Bohu dokázali pristupovať s vierou a so smelou dôvorou, s láskou, očakávajúc požehnanie každý deň. Pretože inak to nebude fungovať. Lebo Biblia hovorí, že keď nemáme vieru, tak nemôžeme sa Bohu ani páčiť a že keď prosíme niečo, ale neveríme, nech sa nedomnieva taký človek, že niečo od Pána dostane. Tak to učí Biblia. Že? A prečo to takto musí Božie slovo učiť? Pretože Božie slovo a hlavne knihy Starého zákona sa dajú vyložiť a pochopiť aj tak, že spôsobia to, že budeme k Bohu síce pristupovať, ale rozhodne nie so smelou dôverou, ale furt v nejakom pocite viny, v nejakom vyznávaní, v nejakých takýchto veciach. Pozrime sa Pozrime sa na Galackým 4. kapitolu. Galackým 4. kapitola. A pozrime. 4. verš. Když však prišla plnosť času, vyslal Bůh svého syna, narozeného z ženy, narozeného pod zákonem. Už toto vidíš, je dôležité, že človek sa môže narodiť len z ženy. Že? Dneska ani to už není úplne jasné. Takže Biblia hovorí, když však prišla plnosť času, vyslal Bůh svého syna, narozeného z ženy, iba muž a žena môžu splodiť dieťa. Žiadne iné pohlavie zaprvé ani neexistuje a ani nedokáže splodiť dieťa. Iba aj každé to, akože ďalšie pohlavie, je v skutočnosti buď muž alebo žena. To je úplne jasné. Chápete? Proste je to buď muž alebo žena, alebo inak proste aj v prírode máme samčie kvety, samičie kvety. Že? A potom sú aj také hermafrodity, ktorí majú v sebe aj samčie, aj samičie pohlavné orgány, ako napríklad slimák. Že? Ale to je iba toto, ale iné žiadne nejaké ďalšie veci neexistujú. Takže už aj toto musí Biblia zdôrazniť, to je zaujímavé. Narozeného pod zákonem, aby vykoupil ty, kdo byli pod zákonem, abychom prijali synoství, protože ste synové, vyslal Bůh ducha svého syna do našich srdcí, ducha, který volá Abba Otče. Takže už nejsi otrok, ale syn, a když syn, tak i dedic skrze Boha. Amen. Takže Biblia hovorí, že Ježiš prišiel, aby vykúpil tých, ktorí boli pod zákonom, ale zároveň hovorí Biblia, že Ježiš prišiel a vykúpil aj tých, ktorí neboli pod zákonom. Pretože vtedy na zemi žili dve kategórie ľudí. Jedna kategória bol Izrael, boli to Židia, ktorí žili pod zákonom. Dobre? A viditeľne boli na tele obrezaní. Každého chlapca, ktorý sa narodil, obrezali. Dobre? A to bol viditeľný znak toho, že je pod zákonom, alebo je v zmluve. A títo ľudia žili pod zákonom. Takže to, čo čítame v knihe ako zákon, ten nariadenie zákona v Mojžišovej knihe, že čo sa má jesť, čo sa nemá jesť, ako treba sláviť určité sviatky, dobre, čo treba robiť, čo netreba robiť. Toto, čo nájdeme v knihe zákona, tak toto platilo pre tých ľudí, ktorí žili pod zákonom a potom boli národy, ktoré nežili pod zákonom. A Biblia hovorí, že Boh je tak dobrý, že on dával dažde, úrodné obdobia, sejbu, žatvu aj na ľudí, ktorí nežili pod zákonom, proste a aj tí žili z toho, že zem takto funguje, že Boh takto požehnal zem, pretože Boh požehnal zem, aby to fungovalo. Dobre? A potom bola ale špeciálna skupina ľudí žijúcich pod zákonom. Napríklad ani Abraham nežil pod zákonom, pretože zákon vtedy nebol. Až 430 rokov po Abrahamovi bol zákon. Biblia hovorí v Markovom evanjeliu aj v Jánovom, že zákon bol daný skrze Mojžiša, milosť a pravda stala sa skrze Ježiša Krista. Takže zákon je na zemi napísaný až od obdobia Mojžiša, že?
a platil do vzkriesenia Ježíša Krista. Pretože aj Ježíš, keď prišiel, tak Biblia hovorí, že bol narozený z ženy a bol narozený pod zákonem. Takže aj Ježíš sa narodil do toho obdobia, ktoré začalo Mojžišom. Zákon. Izrael mal zákon. A ten zákon, keď čítame starý zákon, presne hovorí, čo máš robiť, čo nemáš robiť, napríklad, ako sa máme obliekať, ako sa nemáme obliekať. Niekto na minule napísal nejaký koment na YouTube, že je to ohavnosť, táto naša bohoslužba, lebo že muži slúžia s nepokrytou hlavou. Alebo že ženy sú tam s nepokrytou hlavou, už ani neviem. Ani ma to nezaujíma, lebo je jedna cirkev, napríklad, keď prídeš do Izraela a chceš ísť k múru nárekov a ideš tam len tak, za chvíľku za tebou niekto príde, nejaký žid, a povie ti, že prečo nemáš čiapku. Nemáš pokrývku hlavy, povieš, no tak nemám. Tak povie, poď sem a tam sú také jednorazové, čo si zadarmo môžeš zobrať, aby si k tomu múru nešiel s holou hlavou. Koľko ste tam boli? Že je to tak? Nie to tak. Tam hovoria, že musíš mať. Potom boli sme s jedným kazateľom Bill Matthews, keď tu slúžil. Boli sme sa pozrieť aj na Pražskom hrade a vstúpili sme do chrámu svätého Víta a bola zima, tak sme mali čiapky na hlave. Lebo tu slúžil niekedy v januári, či kedy to bolo, že? Tak bola zima, mali sme čiapky a vošli sme tam a pozerali sme sa na tie krásne veci, ktoré tam sú a zrazu za nami niekto prišiel. Nehnevajte sa, ale vstúpili ste do Pánovho chrámu. Prosím vás, dajte si dole tú čiapku. Vieš? Takže je to chaos, že? Niekde napríklad ženy majú mať zahalenú hlavu, hovorí Biblia, hej? Niektoré zase hovoria, že žena nemá mať zahalenú hlavu. A to sú také veci, to si každý môže vyložiť, ako chce, ale ja vám poviem jednu vec. V novej zmluve na tom nezáleží. Amen? Nezáleží. Lebo v Kristu Ježišovi nič nezvládze, ani obriezka, ani neobriezka, ale viera pôsobiaca skrze lásku. A teraz si pozrime, takže pozri. Ty potrebuješ, aby ti to fungovalo, musíš k Bohu prichádzať so smelou dôverou pred trón milosti. A list Židom hovorí, ten, kto prichádza k Bohu, musí veriť, že Boh je a že tým, ktorý ho hľadajú, je odplatiteľom. Že ťa má rád, chce ťa požehnať. Takže so smelou dôverou. A ak ty budeš mať náboženské predstavy a svoje porozumenie Božím veciam a Biblii také, že z rôznych dôvodov sa budeš cítiť vinný, viac menej stále. Vieš, ako hovorí Dávid, môj hriech je predo mnou stále. Že to je v žalmoch napísané? Môj hriech je predo mnou stále, stále ho mám pred očami. A takto sa cítia ľudia pod zákonom. Lenže ja sa takto necítim. Pretože môj hriech predo mnou nie je. Ja pozriem na kríž a tam skončil môj hriech. Biblia hovorí, hľadte na Ježiša, na dokonávateľa vášho vyznania, vašej viery. Apoštola a dokonávateľa vašej viery. Amen? Takže predo mňa není hriech, sa necítim stále viny kvôli hriechu, ktorý som spravil. Áno, lebo som spravil. Áno, aj ako kresťan som urobil hriechy. Ale necítim sa kvôli ním viny. Pretože verím Božiemu slovu. Lebo je napísané, že keď vyznám svoje hriechy, Boh je verný a jeho krma očistuje z každej nepravosti. A Biblia hovorí, keď chodíme vo svetle a máme obecenstvo jeden s druhým, tak Boh nás očistuje a chodíme vo svetle. Amen? Aleluja. My sa neohovárame poza chrbát. No tak niektorí možno, hej. Ale proste, ja keď proti niekomu niečo mám, prídem za Milanom a poviem, vieš čo, Milan, sorry, ale toto nie je správne. Toto sa ma nepáči, to by si nemal robiť. Protože sme chlapi proste, sme bratia, sme muži. A nebudem to rozprávať všetkým dookola, len jemu nie. Chápeš? Chodíme vo svetle. Amen. Aleluja. Tak to je. Pozri, a Biblia hovorí, prečítajme si 15. kapitolu Galackým. A toto je kľúčová vec. Toto je kľúčová vec. To je 15. skutky, sorry. To ste si mysleli, že máte jehovistickú Bibliu, že prečítam vám 15. kapitolu Galackým. Prvý verš. Tu sestoupili niekteží z Judska a začali bratši učiť. Nebudete-li obžezáni podľa Mojžišove obyčeje, nemôžete byť zachránení. Když sa s nimi Pavel a Barnabáš dostali do sporu a veľké hádky, stanovili, že Pavel a Barnabáš a niektorí ďalší z nich vystoupí k apoštolom a starším do Jeruzaléma a budú o tejto sporné otázce jednať.
Takže jednali o tejto spornej otázce. A teraz pozrite. 22. Potom apoštolové a starší z celou cirkvi usoudili, že s Pavlem a Barnabášem pošlou do Antiochie muže, ktoré medzi sebou vybrali a poslali Judu zvaného Barsabáš a Silase a přední muže medzi bratšími a poslali po nich tento list. Apoštolové a starší, vaši bratši, bratším z pohanu, a to sme aj my. To sme aj my, bratši z pohanu. Bratším z pohanu v Antiochii, Syrii, Kiliky, pozdrav. Doslechli sme sa, že vás niekteží, kteží vyšli z nás, zneklidnili svými slovy a zmátli vaše duše, když říkali, že je třeba dať sa obřezať a zachovávať zákon. Ačkoliv sme im to nenažídili, došli sme k jednomyselnosti a usoudili sme, že vybereme muže, ktoré k vám pošleme s našim milovaným Barnabášem a Pavlem, lidmi, kteří nasadili svůj život pro jméno našeho Pána Ježíše Krista. Posílame tedy Judu a Silase, oni vám totéž oznámí ústne, neboť tak usoudil Duch Svatý i my, že nebudeme na vás klásť žádné iné břemeno, než tyto nezbytnosti. Zdržovať sa masa obietovaného modlám, to nejeme, krve, ja to nejem, takže zabudni na kravú tlačenku a krvavé trnice. Dobre, už to nejedz. Dobre, potom masa zahrdoušených zvížat, to nerobíme, a smilstva. Robia sa tieto veci u nás. Smilstvo, hej, s týmto mesom nemáme nejaké veľké problémy, ale smilstvo, hej, keď chceš mať sex, ožeň sa a so svojou ženou ho maj. Vybavené. Úplne jednoduché pravidlo. V podstate nás sa to týka, že toto je jednoduchá vec. My, ak máme s niečím problém, tak najviac je to v tejto sexuálnej oblasti, pretože žijeme vo svete, v ktorom žijeme v západnej kultúre, kde prebehla v 20. storočí tzv. Sexuálna revolúcia. Určite ste sa o tom učili, počuli, že? A bol to napríklad to hnutie hippies a celý ten nástup rock'n'rollu a Beatles a všetko toto. Že a potom taká tá voľnosť, že manželstvo je len papier a potom bolo moderné, že ľudia sa napríklad prestali sobášiť a žili spolu len tak. A bežný rozvod v našej spoločnosti, bežné proste, že proste promiskuita, striedanie partnerov, toto je u nás bežné. Napríklad vďaka Bohu, ja som z rodiny a Janka, že my nemáme v našom rodokmení človeče žiadny rozvod. Vďaka Bohu. To je úplne super. Žiadny rozvod v našom rodokmení, ani jeden. Amen. Ó, sláva Bohu, je to požehnanie. Samozrejme, keď máš, tak nebuď z toho smutný. V Kristu Ježišovi si nové stvorenie, všetko staré pominulo, nastalo nové. Ty môžeš začať ten nový klán. Amen. Ale v tomto je náš problém. Chápeš, my žijeme v takej spoločnosti, kde je proste taký odtabuizovaný sex a celé je to až týmto LGBT plus a tak ďalej, to už je taký akoby vrchol toho, neviem, či to ešte môže ísť niekde ďalej, ale v tejto spoločnosti my žijeme a v podstate každý má problém v tejto oblasti. Dokonca aj veriaci ľudia majú problém v tejto oblasti, slobodní muži, slobodné ženy, že proste, a niekedy sa snažia nejako znížiť tú latku toho. Že čo sa tým vlastne myslí to smilstvo, hej? Že čo to je? Je to až proste, ja neviem, spojenie, alebo je to už proste niečo predtým, hej? A mne sa raz pýtala jedna sestra mladá, že chodíme tu s partnerom, že čo môžeme? Čo môžeme? Neviem, a prečo ja ti mám hovoriť, čo môžete? Však Svätý Duch a tvoje svetomie ti ukáže, čo môžete, kedy už prekračuješ nejakú hranicu. No ale tak povedz nám, čo môžeme. Môžeme sa napríklad, neviem, boskavať, ktorá... Ja proste nechcem sa o takých veciach baviť, ale proste volá sa to predohra, ktorá k niečomu vedie. Väčšinou muž to už potom nedokáže zastaviť. Takže lepšie je čo? Rýchlo sa zobrať. Biblia hovorí, ak vás spaluje túžba, tak sa rýchlo ožeň. My sme sa zobrali rýchlo. Koľko sme spolu chodili, keď sme sa zobrali? Koľko? 3 mesiace? 3 mesiace sme spolu chodili a požiadal som Janku o ruku. A najbližší možný termín, aký bol, ona chcela mať svadbu v máji. Tak máj je mesiac lásky, tak sme mali v máji, že? Tak sme mali v máji svadbu. A veľmi rýchlo, proste
lebo sme nechceli hrešiť. Lebo keď sme spoznali Boha, tak sme spolu proste chodili a robili sme všetko, ako sa patrí, podľa modernej doby. Ale proste nie preto, že by nám to niekto kázal. Nie preto, že by nás niekto kontroloval. Ale sami pred Bohom sme proste nechceli žiť v hriechu proste. Boh nám to tak uľahčil, proste my nemusíme riešiť celý ten hrubý zákon. Čo všetko môžem jesť, nemôžem jesť, ako to môžem jesť, ako sa mám očisťovať od toho, akú obeť mám priniesť za to a za to. My to vôbec nemusíme riešiť, ďaká Bohu. Ďaká Bohu. Keď prídeš do Izraela, tak to vidíš, keď tí ľudia chcú žiť pod zákonom, čo všetko nemôžu. Musia chodiť nejako oblečení, tamto môžu, tamto nemôžu, nemôže si ani výťah v sobotu privolať, to nemôže robiť, tamto nemôže robiť, všetko možné nemôže. Biblia hovorí, že vy môžete všetko. Ale nedávajte tú slobodu za príčinu telu. Nie ste pod zákonom, ste v duchu svetom, ste slobodní. Nedajte sa zase zapriahnuť do jarma otroctva. Všetko môžem, ale nie všetko prospieva. Takže sám si určím, čo mi prospieva, čo mi neprospieva. Biblia hovorí, všetko môžem. Všetko môžem. To znamená, že môžem ísť aj na pivo. Môžeš. Ale sám si určí tú hranicu, či ti to prospieva, alebo neprospieva. Amen? Sám si to určí proste. Môžeš si dať víno? Môžeš. Ale sám si určí tú hranicu, či ti to prospieva, alebo neprospieva. A koľko toho vína ti prospieva a koľko ti už neprospieva. Biblia hovorí, nedávaj to za príčinu telu. Nedávaj tú slobodu za príčinu telu. Si slobodný, nikto ťa nebude kontrolovať. Nepíšeme žiadne výkazy pred Bohom. Ale toto je dôležité, aby si proste v tom mal múdrosť a nezneužíval slobodu. Amen? Pretože vieš, čo sa stane, keď budeš zneužívať slobodu? Začne ťa byť svedomie a nedokážeš prísť k Bohu so smelou dôverou. Ne? Ak sa budeš oprávnene cítiť viny, tak nevieš prísť k Bohu so smelou dôverou. Nebude ti to fungovať. Amen? Dobre? Takže toto je to, čo hovorí Božie slovo. Hovorí pohanom. Toto sme osodili. Vám, viežícim z pohanu. Dobre? Vám, apoštolové a starší, vaši bratši, bratrum z pohanu. Bratrum z pohanu. To sme my. My sme tí bratia z pohanov. Ježíš sa narodil zo ženy a pod zákonom, aby vykúpil tých, ktorí boli pod zákonom. Aby vykúpil tých, ktorí boli pod zákonom. Aby ich vykúpil, aby už nemuseli žiť pod zákonom, aby mohli žiť v tej slobode, v ktorej žijeme aj my. Aby nemuseli byť pod zákonom. A o tom to je v Biblii veľmi veľa. O tom je celý list Galackým. Aj na mnohých ďalších miestach to je. Hlavne list Galackým to rieši. A to není len obrezanie. Tam je nariadenia zákona. A dnes sú napríklad aj v cirkvi nariadenia zákona, ktoré ani nie sú v Biblii, ktoré si proste vymyslíme my. Napríklad, ak ste videli ortodoxných židov v Izraeli, myslíte si, že tie oblečenia, ktoré majú, že to niekde vychádza z písma? Tie čierne kabaty, tie baranice, a tak vôbec nie. To je z polských ortodoxných židov, z ich tradície. Zo stredoveku. To nemá nič spoločné ani so zákonom, ani s Mojžišom, ani s nejakou starou dobou. Naozaj. A takto sa ľudia vedia poviazať. Aj mnohé proste cirkvi dnes. Ja neviem, má tá cirkev 200 rokov proste a pred 200 rokmi sa nosil nejaké oblečenie, tak si musia proste, že myslia, že jediné správne oblečenie je to. Iné nie, lebo to už si bezbožník, to už si hriešnik. Vieš? Tak to je. Je to proste tak. Niektoré cirkvi majú taký dizajn, lebo vznikli pred 100 rokmi, pred 200 rokmi, pred 50 rokmi. A sú cirkvi, ktoré vznikli pred rokom, pred 10 rokmi, tak sú proste moderné a nám prídu proste, že to je, že nejak, ja neviem, popúšťajú latku. A to tak nie je. To sú proste nariadenia naše, nie Božie. To není proste otázka hriechu alebo nehriechu, tieto rôzne nariadenia. Preto nám Boh dal Ducha Svätého. Amen. Preto nám dal Svätého Ducha, aby nás viedol. On sám ti dá poznať, či prekračuješ nejakú hranicu alebo neprekračuješ. Ale ja vám hovorím, tu je úplne jasne napísané, že neboť tak usoudil Duch Svätý i my, 28. verš, že nebudeme na vás klásť žiadne iné břemeno, pretože to je břemeno. Chápeš? Nebudeme na vás klásť žiadne iné břemeno, než tyto nezbytnosti. Teda Boh dal len nezbytnosti, len to, čo je fakt, že bez toho to nejde. Že vážne bez tohto to už nejde.
Je to krv, konzumovanie krvi kvôli čomu? Kvôli démonom. Ale to nechcem teraz rozoberať, ale má to veľký vplyv, pretože duša je v krvi, to hovorí Božie slovo, a proste má to veľký vplyv. Má to veľký vplyv. Napríklad germánske kmene to robili tak, aj keď bojovali s Rímanmi. Napríklad ulovili vlka a tí bojovníci, tí najväčší borci, pili jeho krv. Nie veľa, ale trochu. Aby si dodali jeho sílu. Alebo býka. Alebo niečo. Proste to sú veci, o ktorých nechcem teraz hovoriť. Je to spojené s okultizmom, je to spojené s praktizovaním okultizmu. Dobre? Ale čo je tu dôležité, je to smilstvo, to je to, že tomu rozumie každý. Chápeš? Lebo nemôže človek potom so smelou dôverou prísť Bohu. To sa nedá. Ale inak, ale počúvaj ma dobre, inak, ak nemáš problém ani s tým, ani s tým, ak si tie veci porazil z Božej milosti, ak si v tejto oblasti slobodný, ak si vyznal hriechy, ktoré sa týkajú tejto oblasti, tak máš právo pristúpiť k Bohu so smelou dôverou, preto on milosti. Aby si našiel milosť a pomoc v pravý čas. Takže môžeš počítať s tým, že Boh bude jednať v tvojom živote. Môžeš počítať s tým, že Boh bude pracovať v tvojom živote, bude ťa používať a bude sa skrze teba prejavovať jeho sila a jeho moc. A teba bude žehnať. Amen? Teba bude Boh žehnať a keď ťa bude Boh žehnať, tak budeš zažívať proste nadprirodzené požehnanie. To znamená niečo, čo není výsledkom tvojej práce, tvojej driny, ale je to výsledkom Božieho zásahu do tvojho života. Že Boh urobí nadprirodzené veci a toto je v mnohých oblastiach. Napríklad, koľko viete, aký bol prvý Ježišov zázrak? V Biblii je napísané úplne presne, že toto je prvý div, ktorý Ježiš urobil. A viete, ktorý to bol zázrak? Keď v Galilejskej káne premenil asi tak 650 litrov vody na 650 litrov vína. A zachránil tým dobrú povesť tých svadobčanov. Amen? Takže on im dal voda, ktorá nemala žiadnu hodnotu, mohol si jej nabrať, koľko chcel. On im dal 700 alebo 650 litrov vína a dajme tomu, keby liter toho vína stal len 100 korún. Alebo 200 korún. Tak si zober, že to bol prvý zázrak, ktorý Ježiš urobil. Prišiel na svadbu a dal im takéto požehnanie. Prvý zázrak. Oni to víno nemali. Už sa minulo. Ale prišiel Ježiš a urobil zázrak. To nebolo ich prácou, že oni ho niekde išli zohnať, kúpiť, požičať, ukradnúť. To bolo jeho zásahom, vieš? A takto Ježiš, keď príde do našeho života, tak sa dejú veci, s ktorými nemá nič spoločné, naša múdrosť, naša sila, naše schopnosti. Je to preto, že sme prišli pred trón milosti, s vierou, so smelou dôverou a dostali sme pomoc v pravý čas. Prišlo požehnanie. V tej oblasti, alebo v tej, alebo v tej. V oblasti uzdravenia, v oblasti, ja neviem, požehnania, ja neviem, v práci, v rodine, pri výchove detí, pri stavbe domu, pri službe, pri budovaní cirkvi, pri budovaní firmy, pri tvojich obchodoch. Proste prišiel problém, dostal si sa do neriešiteľnej situácie, ale prišiel si so smelou dôverou k trónu milosti a dostal si pomoc pravý čas. To je jeho intervencia, to sú jeho zázraky. Vidíš? A preto potrebujeme práve túto smelú dôveru. Je to viera. Je to viera. Otvorme si ešte Marka 11. kapitolu. A 22. verš hovorí toto. Ježiš im na to řekl, mnejte víru Boží. Mnejte víru Boží. A dá sa to vyložiť aj takto, že majte Boží druh viery. Včera som práve čítal jednu knihu od Reinharda Bonkeho a hovoril presne o tomto. Hovoril, že je mnoho druhov viery a my ho máme. Hovoril, že napríklad neviem, ideš na dovolenku, sadaš do lietadla a ty si do toho lietadla sadneš s dôverou. A nie si celý vystrašený, že kto ho bude pilotovať, je to dobrý pilot, koľko má hviezdičiek, proste, ja neviem, aké má recenzie, na, kde slúžil a tak ďalej. Ale normálne si tam bežný človek, ktorý netrpí nejakou paranojou alebo nejakým iracionálnym strachom, bežný človek si tam proste sadne a je v pohode. A takto isto si sadneš do autobusu, takto isto sa dáš do rúk zubárovi, takto isto sa dáš do rúk, ja neviem, tomu, kto ti robí anestéziu. A pritom on sa zahráva s tvojim životom. Ale ty proste sa tam láhneš proste a dej sa vôľa Božia. Ďakujem.
Je to tak. Ale tu hovorí Ježiš, že mnejte víru Boží. To znamená, to je iný druh viery. To je Božia viera, ktorá hýbe horami, robí zázraky, uzdravuje chorých, oslobodzuje zajatých, kresí mŕtvych a robí všetky tieto veci. To je viera, ako hovoril jeden brat, ktorú keď ho máš, tak pohne Bohom, aby jednal v tvojom živote. Pretože viera mnohokrát pohla Ježišom. Napríklad Bartimeus, slepý, mal vieru a jeho viera pohla Ježišom. Preto Ježiš mal svoje plány, niekam išiel a zrazu počuje niekoho kričať a všetci tomu hovorili, ticho, buď neotravuj učiteľa. Počuje niekoho kričať. Zastavil, povedal, kto to je, priveďte ho sem. Priviedli ho, čo chceš, aby som pre teba urobil? A to bol slepý človek, aby som videl. A Ježiš povedal, vidí. A hneď videl. To bola zvláštna situácia, pretože ten slepý človek, si predstavte, Biblia hovorí, keď Ježiš povedal, že poď sem, alebo priveďte ho, tak on zahodil ten plášť a zahodil aj tú slepeckú palicu. Vieš? Predstav si to, slepý človek, ktorý tú palicu potreboval, aby sa mohol pohybovať a ten plášť ho identifikoval ako žobráka, takže ľudia vedeli, že mu majú dať almužnu, že to skutočne potrebuje. A zákon hovoril, aby sa dávali almužny. A teraz príde Ježiš a hovorí, priveďte ho sem. A v tom bola tá viera. A veď, on zahodil palicu, zahodil pláč, išiel k nemu, povedal, čo chceš, aby som ti urobil, aby som videl. Buch, viď. Ježiš mal iné plány. Išiel iba okolo. Chápeš? On išiel iba okolo, ale viera toho človeka ním pohla. Potom tam bola jedna Syrofeničanka, ktorá hovorila, pane, prišla k nemu a nemala tam čo robiť. Prišla do domu, kde nemala čo robiť a hovorí mu, pane, prosím ťa, uzdrav moju dceru, trápi ho démon. A on hovorí, nie som poslaný k cudzím, iba k domu Izraelovmu. Ona hovorila, áno, ale aj šteniatá jedia omrvinky, ktoré padajú zo stola ich pánov. Ježiš na ňu pozerá, veľká je tvoja viera. A tá dcera bola uzdravená. Chápeš? Ježiš mal iné plány. Ale pohľaním táto viera. Preto neprichádzaj k Bohu bez tejto viery. Na čo? Neprichádzaj tam s tým strachom, s tým obviňovaním, s tým, či si dosť dobrý, či si dosť svätý. Prichádzaj tak, ako hovorí Biblia, so smelou dôverou. Či som dosť dobrý, lebo som si pozrel toto, lebo som robil tamto, lebo som bol hentam. Nič také tam Biblia nehovorí. Nič toto nepovedali apoštoli. Povedali o krvi, povedali o zadusenom, povedali o obetovanom modlách a povedali o smilstve. Ale ak v týchto veciach ty si zvíťazil a si v tom slobodný, tak máš plné právo prichádzať k Bohu slobodný. Amen? Máš plné právo necítiť sa viny, cítiť sa slobodný a prichádzať k Bohu s týmto druhom viery, čo hovorí tu. Majte vieru Božiu. Ježiš im řekl na to, mnejte vieru Boží. Tak s touto vierou, to je tá originálna viera, s touto vierou, že úplne smelo, odvážne, s dôverou, že Boh niečo dobré urobí v tvojom živote, prichádzaš k Bohu a takto začne fungovať proste jeho sila, jeho moc a jeho zázraky v tvojom živote. Amen. Je to tak. Keď si Božie dieťa, tak sa musíš naučiť prichádzať k Bohu s vierou. Vieš, a my to máme niekedy trochu ťažké. Pretože my sme prežili nejakú minulosť, nejaký život. V hriechoch. Niekto viac, niekto menej. Niekto bol taký normálny. Niekto bol iba taký normálny, že iba trochu klebetil, trochu ohováral, trochu klamal, trošku podvádzal a tak ďalej. Ale niekto bol dealer drog. Niekto bol vrah. Niekto bol násilník. Niekto bol podvodník. Je to tak? Niekto bol náboženský človek, ktorý sa cítil viny už len za to, že žije. Že nebol v nedeľu na omši.
Alebo že miesto piatich očenášov sa pomodlili iba štyri. Vieš, z rôznych vecí sa ľudia cítia viny, ale my sme sa znovu zrodili, my sme prijali Ježíša Krista. Biblia hovorí, kto je v Kristovi, je nové stvorenie. Všetko pominulo, nastalo nové. Ja, keď som bol hriešník a potom som prijal Ježíša za svojho spasiteľa, tak som k nemu prišiel a hovorím mu, Pane, prosím ťa, odpusti moje hriechy. Ja ťa prijímam do svojho života, za svojho Pána a spasiteľa, odovzdám ti svoj život. Dobre? A vtedy som sa stal Božím dieťaťom. Ale nepochopil som, že ja môžem k Bohu pristupovať so smelou dôverou ako jeho dieťa. Ja už som prijal Ježíša Krista, bol som znovu zrodený, ale ja som ešte možno rok a pol som k Bohu pristupoval presne ako ten prvýkrát. Že sa hovorím, o Pane, prosím ťa, odpusti mi, o Bože, zmeň ma, o toto, prosím. Vôbec som nepristúpil k Bohu tak, že ďakujem ti, Pane, že som Božie dieťa. Ďakujem, že si mi odpustil hriechy. Ďakujem, že som nové stvorenie, lebo každý, kto je v Kristovi, je nové stvorenie. Nepristúpil som k Bohu tak. Ale pristúpil som k Bohu tak, že som sa stále cítil viny a stále som čakal, že kedy to budem nejak cítiť. Že kedy budem cítiť to, že už nie som viny, už ma Boh nejak prijal, už nejak prišiel do môjho života. Nejaký taký pocitový dôkaz, že kedy to príde. A myslel som si, že až keď to budem cítiť, tak na základe toho potom budem mať vieru a konečne to začne fungovať. Amen? Mne nikto nepovedal, že stačí, že si to spravil. Záleží na tom. Kto v srdci uverí, že ho Boh vzkriesol z mŕtvych a ústami ho vyzná, ako Pána, bude spasený. Ja som to urobil, ale stále som sa cítil, akože sa nič nestalo. A stále som k Bohu prichádzal ako hriešnik. A vieš, čo sa dialo v mojom živote? Skoro nič. Alebo aby som bol presný. Keď som ho prijal, najprv to bolo skvelé. Asi 3-4 týždne. Boh urobil také zázraky v mojom živote, že to bolo hotovo, keď som hovoril svedectvo. Ale potom som upadol presne do toho, že všetko, čo som v Biblii čítal, ma obviňovalo a usviečalo. A vo všetkom som videl, že som hriešnik. Dokonca, keď som čítal, že hriech proti Duchu Svätému nebude odpustený, tak hneď som sa cítil, že určite som ten hriech spravil. Nevedel som kedy, nevedel som ako, ale cítil som sa tak. Zažil ste to niekto podobne? Vieš? Presne tak som sa cítil. No? A neprichádzal som k Bohu so smelou dôverou. Ale potom raz kázal u nás pastor Jardo, dal mi knihu Vedení duchem hospodinovým od Kenneta Hagina. Čítal som tú knihu. Ja vám to poviem úplne vážne. Zmenilo to môj život. Myslím to vážne. To nie, že raz budem spasený. On tam v tej knihe písal, akože už si spasený a to je fakt. To bolo prvýkrát, čo som niečo také počul. Nie, že už verím Boha a raz sa tak zmením a tak posvetím, že budem spasený. A Boh mi v tom aj pomôže. Tak nejak som žil. A potom čítam knihu, kde hovorí, my spasení a teraz si spasený a si spasený. A vtedy mi to došlo, ja som spasený. A zrazu som začal k Bohu pristupovať takto. Ďakujem ti, Otče, že som spasený milosťou skrze vieru. Nie je zo skutka, aby sa niekto nechválil, je to dar Boží. A zrazu som začal v Biblii vidieť tieto verše. Efeským 2. kapitola. A ďalšie, a ďalšie, a ďalšie, a ďalšie. A vtedy prišla do môjho života radosť, pokoj a začalo to fungovať. A odvtedy už nechodím k Bohu s pocitom hanby a pocitom viny, iba keby som ozaj niečo spravil. Vieš? Ale chodím k Bohu so smelou dôverou. A viem, že medzi mňou a medzi Bohom není nik. Není nik, kto by ma mohol exkomunikovať. Kto by mi mohol povedať, ty nemôžeš. Nikto není medzi Bohom ani tebou. Ani pastor, ani ja, ani žiadny apoštol, nikto. Nikto nemusí schváliť, nikto ti nemusí nič dovoliť. Ty máš smelou dôverou pristúpať k trónu milosti. Amen. Aleluja. Majte vieru, Boží hovorí. To je viera, ktorá ti umožní so smelou dôverou prichádzať k trónu milosti. Proste je to takto jednoduché. No ale ja si myslím, že to, a ja si myslím, že to, tak to není Božia viera. To je nejaký iný druh viery, ale není to originálna Božia viera. No ale ja si myslím, že toto, a ešte musím toto, ja si myslím, že musím svetiť sobotu. Nemusíš. Biblia hovorí, kto dá Bohu deň, dá. A
A kto nedá Bohu deň, nedá deň. Môže svetiť všetky dni, alebo aj štvrtok. Je to tvoja vec. Sobota je naplnená. Lebo ten, kto uveril v Krista, vošiel do odpočinku. Amen. Tak to je. Ale keď ju chceš svetiť, tak ju sveť. Ale čo si budeš predstavovať pod tým svetením? Čo to vlastne znamená? Že nebudeš pracovať. Niektorí svetia celý život. Býva v krabici a svetí celý život. Nie? Je to tak? To není o tom proste. Alebo že budem sa modliť a uctievať Pána. A to môžeš robiť každý deň. Dokonca máš. Tak čo to vlastne znamená? To bolo proroctvo o Kristovi. Že kto uveril, vošiel do odpočinku a odpočinul od svojich diel, tak ako aj Boh od svojich. To znamená, ty nemusíš nič urobiť pre svoje spasenie, lebo všetko to spravil Ježiš. Ty sa nemusíš pre svoje spasenie obrezať a ty nemusíš pre svoje spasenie ani zachovať zákon. A teraz poviem takú provokačnú myšlienku. Musíš sa modliť, aby si bol spasený? No povedz, nebojte sa, povedz to vážne. Raz, vtedy, keď prijímaš Ježiša Krista. Ale keď si skutočne spasený, tak ti garantujem, že sa modliť budeš. A nie preto, že musíš. Nie preto, že to hovorí zákon. Pretože to chceš. Amen. Ale ja ti poviem, nemusíš sa modliť vôbec. To ako pastor môžeš povedať, že nemusíš sa modliť. Lebo je to pravda. Lebo je to pravda. Ale ak si znovu zrodený a miluješ Pána, tak sa budeš modliť, aj keby som ti to zakázal. Je tak? A keď sa nemodlíš, tak ti poradím, obrať sa. Ale ja už som prijal Ježiša Krista, ale ak to v tebe nič nespravilo, vieš čo, sprav to znovu. Amen. Môžeš vypiť liter borovičky? Môžeš. Ale ak si znovu zrodený, tak to neurobíš. Lebo to není, či môžeš, alebo nevieš, ty to nebudeš chcieť. A ak s tým máš problém, tak s tým budeš bojovať a robíš skutočne niečo, čo nechceš. Chápete? Chápete? Pavol hovorí v Rímanom 7. kapitole, že robím niečo, čo nechcem. Ja keď som fajčil, Už som bol znovu zrodený a fajčil som ešte asi rok, keď som bol kresťan. Ale ja som nechcel fajčiť. A skúšal som prestať fajčiť, ale som to nedokázal. A nebol som z toho nadšený, že fajčím. Netešil som sa z toho. A chcel som nefajčiť. Aj som chcel, aj nechcel. Neviem, či to poznáte. Aj som nechcel. Lebo som povedal, že končím a ráno som proste išiel hľadať mokré cigarety proste a sušil som ich. A keď som si konečne zapalil, tak som bol hotový. Bože, zase som to nezvládol, zase som to zapalil. Aj som nechcel. Aj chcel, aj nechcel. Vieš? Ale kým som nebol znovu zrodený, tak som iba chcel. Nemal som vôbec žiadny boj o pití a o tomto, o tom, lebo som to chcel. To som proste chcel. Chcel som piť, fajčiť, toto robiť všetko, čo sa dalo. Lebo som to chcel. A keď som prijal Ježiša Krista, už som to nechcel. A nie preto, že mi to niekto zakazoval, nie preto, že ma niekto kontroloval, ale preto, že som miloval Pána a vedel som, že to robí problém medzi nami. A ja som chcel mať dobrý vzťah s Bohom. Ja som chcel mať vieru. Ja som chcel proste vidieť zázraky, jeho silu, jeho moc. Amen. A preto som povedal, Bože, toto je prekážka. A ja už nedokážem presahovať. Skúšal som to, urobil som všetko, ale prosím ťa, urob ty niečo. Veď si Boh zázrakov, urob niečo ty. Ráno po tej modlitbe som sa zobudil, bolelo ma trochu hrdlo, taká divná odpoveď od Boha. Trochu ma bolelo hrdlo, zapalil si cigaretu a vôbec mi nechutila. Normálne sa mi hnusila. Tak som ho zahodil, večer som si zapalil znovu, to isté, a odtedy som už nefajčil. Nemusel som preto robiť vôbec nič. Žiadne bojovanie, žiadne zápasenie, absolútne nič.
Amen. Proste urobil to Boh, lebo som k nemu prišiel konečne so smelou dôverou. Nie ako ten vinný chudák. O Bože, zmeň ma, prosím ťa, Pane. Ja fajčím, ako sa môže, viem, že ti to vadí. Viem, Pane, že som špinavý hriešnik pre tebou. O Bože, ale ja sa chcem zmeniť, prosím ťa, pomôž mi. Takto som sa modlil. Takto som sa modlil a nič. Až keď som proste pochopil, že ja už som spasený fajčiar. Aleluja. Tak som prišiel k Bohu so smelou dôverou. Pane, prosím ťa, urob zázrak v mojom živote. Ty dávaš chcenie aj činenie. Ty to urob, aby som aj nechcel fajčiť, aj nefajčil. A presne takto to Boh urobil. Amen. Aleluja. Ak fajčíš, to je tvoja vec. Je to medzi tebou a medzi Bohom. Mňa do toho nič. Ale poviem ti jednu vec. Úplne zbytočne míňaš veľa peňazí. To by si mohol rovno tie 100 korunáčky takto zapalovať. To je to isté. Keby si dal do zbierky to, čo prefajčíš, môžeme postaviť budovu. Jednému bratovi som hovoril od trochu, asi to bolo 2 roky dozadu, tiež sme sa bali o fajčení. Ja hovorím, že pozri sa, dobre, tak koľko fajčíš? Tak hovoril, tak a tak, teraz sme to spočítali. Ty by si mohol za tie peniaze, čo fajčíš, za to by si mohol platiť leasing a za 4 roky máš platené auto. Není to škoda? Vážne? On povedal, fakt, človeče. Fakt. No? To by si mohol každý rok, každé 4 roky mať nové auto. Čo tu zbytočne úplne prefajčíš. Je to tak. Chápeš? Takže to není o moralizovaní a zákonníctve a tak ďalej. Chápeš? To není vôbec o tom. To je proste iba o tom, že môžeme urobiť od pre Boha veľké veci, môžeme vidieť veľké veci a zákonníctvom nedosiahneš vôbec nič. Strachom týmto... Máme mať bázeň pred Bohom, ale to je niečo úplne iné. To je traste sa pred Jeho svetosťou. To nie, ty nemáš mať strach ako hriešník, ktorý sa bojí, že ide do pekla. Amen. Ty máš milujúceho otca, ale máš k nemu obrovský rešpekt, pretože je majestátnou osobnosťou. Amen. To je ako keby si mal otca, ktorého miluješ ako otca a zároveň ho totálne rešpektuješ, lebo ja neviem, je to absolútne schopný človek. Líder, vodca, šéf, autorita. Tak máš k nemu rešpekt. A pri toho miluješ, lebo je tvojim otcom. Chápeš, my ho milujeme, lebo je našim otcom, ale zároveň máme k nemu obrovský rešpekt, lebo je svätý, mocný, majestátny, obrovský Boh. Aleluja. Takto to je. To nie je nejaký, ako to hovoríme, ocko, ocinko, tatík, tatko, servus, ako sa máš. To nie je, nie je takto. Mne sa to nepačí, keď kresťania takto hovoria. Je to také trocha infantilné. Hej? To si hovor doma. Ale ak už nemáš 5 rokov, tak maj k nemu rešpekt. Amen. Maj k nemu rešpekt. Proste všetko smiem, ale nie všetko prospieva. Proste veľa vecí nerob preto, že máš k Bohu rešpekt. Nie preto, že ti to zákon zakazuje. Ale preto, že On je svätý a ty máš k nemu rešpekt. Amen. Tak toto je. Vidíš? Pretože hovorí Božie slovo, prečítam to znovu a týmto už končím. Dobre? Hovorí v tej 15. kapitole skutkov. V 15. kapitole skutkov hovorí, pozri sa. A podľa mňa je to úplná bomba. Neboť tak usoudil Duch Svätý. To je úplná bomba, že Duch Svätý takto usoudil. To nie je, že nejaký človek to rozhodol, ale neboť takto usoudil Duch Svätý i my. Že nebudeme na vás klásť žiadne iné břemeno než tyto nezbytnosti. Zdržovať sa obietovaného modlám, krve, masa zardoušených zvížat a smilstva. Mohli by sme povedať, že je to okultizmus a všetko, čo do toho patrí, a je to sexuálna oblasť a všetko, do čoho patrí. Amen. Vybavené. Nič viac. Nič viac. Takže necíť sa viny za niečo, čo Božie slovo nehovorí. Necíť sa za to viny.
buď slobodný, pretože to je kľúč, to je proste kľúč k tomu, aby ti fungovala viera. Galackým 5. kapitál, nemusíte už nadať, už končím. A k svobode, a k tej svobode nás Kristus osvobodil, stujte tady pevne a nenechte si opäť podrobiť pod jeho otroctví. Nenechaj sa podrobiť pod jeho otroctví. Vieš čo, mne je proste ľúto proste tých ľudí, ktorí žijú v tom sektárskom systéme. Vážne. Proste, že úplne otrok. Jedna sestra, neviem, či dnes aj počúvajú, ona sa obrátila po 15 rokov medzi svedkami Jehovými, alebo 20 rokov, včera si mi to vravela, 15. 15 rokov boli u svedkov Jehovových, aj so synom. Teraz pred nejakými pár rokmi sa obrátili, chodia normálne do zboru, ale proste to otroctvo, ten náboženský strach robiť úplne nejaké blbosti, ktoré nemajú ani žiadny význam. A zo strachu. Proste to je zlé. K tej svobode nás Kristus osvobodil, stújte tedy pevne a nenechte sa opäť podrobiť pod ho otroctví. Stúj v slobode. Amen. Vtedy ti bude fungovať viera. Vtedy budeš niesť ovocie. Vtedy budeš mať radosť zo svojho kresťanského života. Ani sám si neurob otroctva. Ani sám proste. Človek je k tomu tak náchylný. Jeden brat mi hovoril, keď ja som bol obrátený asi rok, alebo pol roka, tak som počul jedného kazateľa, ktorého som mal celkom rád. A nebolo to v charizmatickej cirkvi. A on hovoril proste, mal kázeň o sebadisciplíne a že ako bojoval on s určitým hriechom, z ktorého sa chcel oslobodiť. Viete ako? A ja keď som to počul, tak hovorím, tak ako som si ho predtým vážil, povedal som, že toto fakt nie. Dobre, on hovoril, že najprv proste, aby podrobil telo, takže si napustil vaňu úplne ľadovej vody, dal si tam ľad a lahol si tam. A snažil sa tam čo najdlhšie vydržať. Potom si naplnil úplne vriacú vodu a lahol si proste do toho a tam, že takto, že, lebo som chcel podrobiť telo. A ja hovorím, tak to teda nie. Toto ja robiť nebudem. To je to, že ľudia potom vymýšľali to, že sa napríklad bičovali. Alebo sa iným spôsobom trýznili, trápili. Ale to v tom není. To v tom není. To je v tom, je to v tej viere, že pochopíš, kto si, že si Božie dieťa. Ak si znovuzrodený, už nikdy neprichádzaj k Bohu ako hriešník, ktorý stále prosí o milosť. Ak si znovuzrodený, tak sa nauč k Bohu prichádzať s vierou a so smelou dôverou ako dieťa, ako syn. To je to, čo som čítal na začiatku. To je, když však prišla plnosť času, poslal Bůh svého syna, narozeného z ženy, narozeného pod zákonem, aby vykoupil tí, kdo byli pod zákonem, abychom přijali synovství. Protože ste synové, vyslal Bůh ducha svého syna do našich srdcí, ducha, ktorý volá Abba Otče. Takže už nejsi otrok, ale syn, a když syn, tedy i dedič skrze Boha. Amen. Ty nie si otrok, ty si syn. Amen. Tak stoj v tej slobode, užívaj si tú slobodu a pristupuj k Bohu pred trón milosti v smelej dôvere, slobodne. A odmietni proste to, že za toto sa musíš cítiť viny, za to sa máš hanbiť. Proste to odmietni. Odmietni to. Úplne vážne to myslím. A toto bude tvoj život posúvať hore, toto ťa bude dvíhať a takto budeš rast a takto bude vybudovaná pevná viera v tvojom živote. Vieš, niekto povie, sloboda není nebezpečná. My sa nemusíme báť slobody. Chápeš? Sloboda nie je nebezpečná. Sloboda je niečo, čo aj v politickom zmysle slova, za čo ľudia kladli svoje životy. Úplne vážne. Sloboda nie je nebezpečná. Sloboda je nebezpečná pre otrokára. Ale nie pre otroka. Amen? Sloboda je nebezpečná pre diabla. Ale nie pre Božie dieťa. Amen. Halleluja. A keď aj Pavol Apoštol hovorí, že ja som otrok Ježíša Krista, to je niečo úplne iné, keď sa staneš otrokom dobrovoľne. Ako keď ťa niekto zotročí. A ja som otrokom Ježíša Krista. Ja som sa dobrovoľne niektorých slobôd zdal. Ale dobrovoľne. A hovorí, už nie som sám svoj, ale patrím jemu. Ale to bolo preto, že ja som sa tak rozhodol. Amen. Aleluja. Nie je preto, že niekto ma zotročil. Ja som sa tak rozhodol. Aleluja. Tak to je.
Takže si syn. Stoj tejto slobode, užívaj si to a nauč sa, normálne sa v tom vytrénuj. Normálne vytrénuj sa v tom, naučiť sa chodiť pred Boha so smelou dôverou. Ak si neurobil niečo z tohto, krv, smilstvo a tieto veci, ale je to iba nejaká blbosť, proste ja neviem, že a to som tamto robil a hento a tak a toto, proste tak úplne to odmietni. Vôbec sa za to neobhajuj, neospravedlňuj, chod normálne pred Boha so smelou dôverou. Amen. Vôbec to nerieš. Úplne slobodne. A tvoj život sa rozvinie. Halelúja. Napríklad my máme na Slovensku 2 týždne pred voľbami. Na Slovensku máme 2 týždne pred voľbami a je taký boj, že medzi... Boj sa v podstate zhrnul do 2 vecí. Konzervativizmus, liberalizmus. Hej? Liberalizmus to je to, že LGBT, queer a plus, hej? A to je to zlé. A konzervativizmus je toto. A ja vám poviem jednu vec. Keby si mám vybrať, tak si aj tak radšej vyberiem tú slobodu. Pretože to je sloboda pre všetkých. Ja by som nechcel žiť v nejakom, to už sme tu mali, nejaký stredoveký papežský diktát, alebo ja neviem, v tábore, zasa tejto náboženskej skupiny diktát a všetci sa budú povinne modliť a všetci sa budú povinne to a všetci sa budú povinne to. Nie. Nie. Ten, kto pôjde do neba, tam pôjde preto, že tam chce ísť. Nie preto, že tam musí ísť. Pretože tam chce ísť. Amen. Ten, kto sa modlí, nech sa modlí, pretože sa chce modliť. Nie pretože sa musí modliť. Ten, kto chce ísť do kostola, nech tam ide, pretože chce ísť do kostola. Nie pretože musí ísť do kostola. A všetci pôjdu povinne do kostola. A všetci o to viem, aj nie. Lebo to potom ešte urobíš jeden malý krok. A už je tu fašizmus. Potom skončia v lágri najprv Romovia, Židia, komunisti, intelektuáli, homosexuáli, lesby, eutanázia pre psychicky chorých. Už sme to tu v Európe mali, to je strašné. To poviem vám pravdu, to radšej tú slobodu. Vážne. Ja vám poviem jednu vec. Aj Boh nám dal slobodu. Boh nám nechal slobodu aj hrešiť. Je to tak? Boh nám nechal slobodu aj hrešiť. Boh dáva svoje dažde, slnko svieti, dáž padá aj na dobrých, aj na zlých, aj spravodlivých, aj bezbožných, aj na hriešných, aj na takých. A súd príde na koniec. To je v jeho rukách. Amen. A Ježiš povedal, ja vás nesúdim. Slovo, ktoré ste počuli, vás bude súdiť v posledný deň. Verte tomu, že takto to dopadne. Bo všetko spravodlivo rozsúdi. Amen. Slovo bolo kázané, my neodsudzujeme ani tých, ani tých, ani nikoho. My iba hlásame slovo a to slovo ich bude súdiť v posledný deň, keď bude každý z nás stať pred Bohom. Amen. Aleluja. Ale ja som už Božie dieťa. Ja som prešiel zo smrti do života. Kto verí vo mňa, nebude odsúdený, ale prešiel zo smrti do života. Aleluja. Dokonca... Toto by bolo zaujímavé preskúmať, no Biblia hovorí, kto verí vo mňa, nebude súdený. Nepríde na súd. Takže, ale pritom vieme, že budeme nejakým spôsobom posúdení. Posúdení, že? To znamená, bude nejakým spôsobom ohodnotený náš výkon. Tak ako keď je v majstrovstve sveta v krasokorčulovaní, robí trojitý odpichnutý Rydberger a teraz komisia zdvihne 8, 9, 7, že? Tak je posúdený ten výkon. Tak takto asi budeme posúdení. Ale Biblia hovorí, kto vieží ve mne, nepríde na súd. Pretože to slovo, ktoré by ma mohlo súdiť, keby som prišiel na súd, ja som ho už prijal, je v mojom srdci a súdi ma tu vnútri v mojom srdci. Súdi každý môj skutok, každé moje rozhodnutie, každé moje slovo. Amen? Aleluja. Keby ste sami seba súdili, neboli by ste súdení. Takže radšej necháme slovo, nech pracuje v nás a nech nás posudzuje. A my povieme, áno, pane, máš pravdu, toto bolo zlé, toto už robiť nebudem. Áno, pane, toto bolo prehnané. Áno, pane, tieto slova, ktoré som tu hovoril, to som si pustil jazyk na úzdu, spustil z úzdy, to nebudem robiť, odpustí mi to. Sami pred Bohom si riešime tie veci, nie pred nejakou komisiou náboženskou.
Amen. Pretože milujeme Boha. Amen. Aleluja. Nech je požehnané jeho meno. Postaňme. Poprosím ešte chváličov. Určite máte niečo skvelé nachystané. Počkajte, čo máte nachystané. Toto, to už ste hrali, Leu z Judy. A nie, to je zase iné, že? To nie je ten Lion. Vy vyšujte. Aha, nie, dobre. Leu z Judy. To je ktorá? Dobre, dajme ešte jednu chválu, alebo dve, ale predtým robíme spoločné vyznanie, dobre? Nebudeme klásť ruky, cítim, že máme robiť jedno vyhlásenie viery, dobre? Tak poďme spolu sa modliť. Počkajte, musím sa napiť. Tak povedz, nebeský Oče, ja som to, co Bible říká, že som. Ja som Boží dítě, protože som přijal Ježíše za svého spasitele. Ja som nové stvoření, protože každý, kdo je v Kristu, je nové stvoření. A to som i ja. A ja som přesně to, co Bible říká, že som. Mám přistupovat se smělou důvěrou k trůnu milosti. Tak to i dělám. A teď se rozhoduju, že to tak budu dělat. Vždycky. Se smělou důvěrou půjdu k Bohu. Když se budu modlit, když ho budu uctívat, když budu číst Bibli, budu to dělat se smělou důvěrou. Protože vím, kdo jsem. Já jsem Boží dítě. Nejsem otrok. Nejsem otrokem systému. Nejsem otrokem lidí. Jsem Boží dítě. Jsem synem. A děkuji ti za to, že protože jsem dítě, tak jsem dostal i ducha synovství, ve kterém volám Abba Otče. Že nebeský Bůh je mým otcem. A já už teď mám věčný život. Už teď mám budoucnost v nebi. Mám tam svůj příbytek. Mám tam už i své známé. A všichni se tam sejdeme. Protože já v téhleté víře vytrvám do konce. Děkuji ti za to, že mi pomáháš. Že mě podporuješ svatým duchem. Děkuji ti, že mě vedeš. Každý den. I dnes. A proto já nezabloudím. Ale dojdu do cíle. Děkuji ti za to. Ve jménu Ježíš. Amen. Aleluja. Chválme Pána. Řekni, kdo vyhrál na temném, kdo smrtu měl porazit, kdo je lvem z kmene Judy, kdo je naší víry žít, kdo porazil naše strachy, uměl naši hanbu smít, kdo je lvem z kmene Judy, kdo je naší víry žít. Aleluja, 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 Yeshua hu Adon. Aleluja, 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 Yeshua hu Adon. Aleluja, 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 Ježíš je náš Pán. Aleluja, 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 Ježíš je náš Pán. Přišel na zem nás spasit, jen pro mě sebe se vzdal. Vybral si zemřít za všechny, on je hoden našich chvál. Kdo se pro nás opět vrátí, jako vojska generál. On je ten hrdina věků, on je hoden našich chvál. Aleluja, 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 Yeshua hu Adon. Aleluja, aleluja, aleluja.
Nepodám se, neustoupím, lev zjúdy žije náš pán. Nepodám se, neustoupím, lev zjúdy žije náš pán. Ja nepodám se, neustoupím, lev zjúdy žije náš pán. Aleluja, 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 Ješua Huanok, aleluja. Aleluja, aleluja, Ješua Huanok. Aleluja, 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 Ježíš je náš Pán. Aleluja, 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 Ježíš je náš Aleluja, nech je požehnané meno Pánovo. Ešte jednu chválu dáme? Dobre, tak ešte. Áno, posledná. A potom pokračujeme, veľké veci uvidíme. V pondelok sú modlitby, streda bohoslužba, v sobotu tiež, aj konferencia. Pán je s nami. Všechno, co si mi dal, ze svých rukou to mám. Môj pastýr si jen ty, moje srdce hoří, ano, ve mne žiješ, môj král si jenom ty. Všechno, co si mi dal, se svých rukou to mám. Můj pastýř si je ty, moje srdce hoří, ano, po mě žiješ. Můj král si je si mi dal, se svý rukou to mám. Můj pastýř si jen tu, hey! Moje srdce hoří, ano, ve mně žiješ, hey! Můj král si jenom ty. Všechno, co si mi dal, se svý rukou to mám. Pastýř si jen tu, moje srdce hoří, ano, ve mně žiješ, můj král si jenom ty. Koho se má bát, hej, koho se má bát.
se está niña, miro pasieriza, miro ido la voz, además de chiles, miro gradí su se soy man de va, dile va se está niña, miro pasieriza. Miro i dolavo, adre mane čives, miro kralí Isusa. Gastar zostane dará, hey, gastar zostane dará. Yeah.